Simplea je nová finančno-sprostredkovateľská spoločnosť patriaca do úspešnej českej finančnej skupiny Partners, ktorá otvorila v Žiline novú pobočku. Jej klienti a záujemcovia sa tak od 3. júna môžu stretnúť so svojimi konzultantmi priamo v centre mesta. V poradí už druhá pobočka na Slovensku sídli na Dolnom Vale 40 v Žiline a slávnostné otvorenie prebehlo za účasti odbornej verejnosti a pozvaných predstaviteľov mesta. Spoločnosť Partners Českej republiky prichádza na Slovensko s novým názvom a s novou spoločnosťou Simplea. Jednak z toho dôvodu, že v Čechách tento názov už poznajú ako Simplea poisťovňa, ale my sme sa rozhodli vlastne na Slovensku si prepožičať tento názov, lebo je to také niečo iné, niečo nové, niečo energické. To znamená, že tá história na Slovensku je zatiaľ krátka, ale v Českej republike spoločnosť Partners funguje od roku 2007. To znamená, že už tie skúsenosti máme. Čo máme obrovskú výhodu proti Čechom, keď to tak môžem povedať, že vlastne to, čo oni majú vyskúšané dlhé roky, tak vlastne my len sme pretavili do týchto krásnych priestorov, do tejto krásnej služby a len využívame to, čo už oni niekedy dávnejšie začali. Potreba otvorenia kamennej pobočky je podporená aj faktom, že žilinskí koncipienti Simplea už v súčasnosti pracujú pre 250 miestnych klientov. Priestory budú zároveň využívané aj ako servisné miesto pre približne 4000 klientov z celého Žilinského kraja. Simplea pritom ponúka široké spektrum produktov, či už pre fyzické osoby alebo podnikateľov, ktoré sa majú časom rozšíriť aj o bankové služby. Čo sa týka komplexnosti služby, tak ako som povedal, poskytujeme komplexnú finančnú službu, či už pre súkromné osoby, to znamená pre rodiny, to najviac, v podstate aj pre živnostníkov alebo pre podnikateľov. Jednak poskytujeme komplexnú finančnú službu, čiže vo všetkých oblastiach financií, ako ich poznáme, ale zároveň prinášame aj niečo iné, niečo nové, a to, že prichádzame s vlastnými spoločnosťami. To znamená, máme vlastnú poisťovňu, máme vlastný fond nehnuteľností, máme vlastnú investičnú spoločnosť, pripravujeme vlastnú banku, čo bude obrovský skok vpred v tejto službe, alebo aj v našej spoločnosti, ale v tejto službe a vôbec na Slovensku. Dokonca si dovolím tvrdiť, že v Európe, lebo tento model nepoznám niekde inde v Európe. Do konca roka chce Simplea otvoriť až 50 franšízových pobočiek naprieč celým Slovenskom a ako jedna z mála finančných inštitúcií komunikuje s potenciálnymi klientami naprieč širokým spektrom sociálnych sietí. Z nich sa môžu klienti dozvedieť základné informácie, či už o samotnej spoločnosti Simplea alebo produktovom portfóliu, ktoré ponúka. Samozrejme, ako každá správna spoločnosť sídli v Bratislave, tak aj my máme hlavnú pobočku v Bratislave, ale momentálne sa nachádzame v tej našej žilinskej, ktorá je na Dolnom Vale, takže všetkých klientov tu radi uvítame. Čo sa týka nejakých informácií pre našich klientov, tak všetko nájdete na našom webe www.simplea.sk. Samozrejme, máme otváracie hodiny na našej pobočke, takže počas otváracích hodín kľudne sa môžu klienti informovať aj u nás na pobočke, ale asi na tej internetovej stránke najviac. Sme aj na Facebooku, sme na všetkých v podstate sociálnych sieťach pod nejakým názvom Simplea nás nájdete, takže určite na sociálnych sieťach na internete.